Tak, ja musím povedať iba jedno veľké ďakujem chalanom a jednoducho to, čo sme dnes dokázali, že možno mesiac a pol dozadu nám nikto neveril a dnes sa tešíme z 9. miesta, že to je až neskutočné a čo tá kabína dokázala, ako sme dokázali bodovať v posledných zápasoch, ako sme sa zomkli, jednoducho nemali sme viackrát proti sebe iba súpera, mali sme aj vyššiu moc, jednoducho fakt si dovolím teraz po lige tvrdiť, že keď sme mali domáci zápas, vylúčený hráč neprávom, neuznaný gól v Trenčíne, oplutý hráč v Prešove, ale jednoducho tú kabínu to tak zomklo a vyhecovalo, že to jednoducho zvládla a za to obrovský kredit a ja si tú kabínu tých chalanov vážim a som rád, že sme to spoločne svojimi silami zvládli a keď som sem prichádzal, tak ja som povedal jednu vec, že zvládol som to dvakrát a pevne verím, že to zvládnem aj tretíkrát a preto som extrémne rád, že som ten sľub dodržal. Pán tréner, naozaj prišli ste do neľahkej pozície, pretože Skalica po zime bola na poslednom mieste, mala jedno víťazstvo doma, čo je enormne asi ťažké pre tých hráčov a jar vám vyšla teda na dočakávanie a čo sa vám podarilo predovšetkým zmeniť, kde boli korene teda toho zostupu? Tak ja si myslím, že každý tréner potrebuje čas, aby ten samotný tým spoznal. Na to potrebujete čas, potrebujete si tých hráčov vyselektovať a nájsť optimálnu zostavu a hrať samozrejme nie na krásu, ale hrať organizovaný futbal a účelný futbal a rozumný futbal a jednoducho ja si myslím, že aj dnes sme to ukázali, že boli sme veľmi trpezliví, miestami možno to vyzeralo, že Ružomberok bol proste lepší, ale my sme dnes vyhrali. V podstate, že ste to dokázali, to čo hovoríte, áno, organizácia hry, vybrali ste tých správnych hráčov, sa tam podarilo za relatívne krátky čas, čo je asi teda dosť obdivuhodné. Tak, ďakujem pekne za ten kompliment, áno, jednoducho, keď sa dostanete na voľakú vlnu a ste efektívni z minima, využijete maximum, tak jednoducho potom to už ide tak, dá sa povedať, že samé a my sme sa tu jarnú časť, hovorím, jednoducho radi a my by sme možno pred mesiacom brali jednoducho fakt baráž, ale dnes sa tešíme z 9. miesta, čo je úžasné. Ako sa dá využiť táto eufória, ktorá tu je a taká zaslúžená spokojnosť, pocit dobre vykonanej práce do tej budúcej sezóny? Tak my sa hlavne nemôžeme uspokojiť, musíme sa posunúť dopredu a hlavne bodovať viacej, čo sa týka vonkajších zápasov. Lebo doma sme boli silní, čo sme potvrdili aj dnes, ale veľmi málo sme bodovali vonku, čo musíme posunúť.